Dobrý večer, vážení diváci. Pokračujeme v našom seriáli alebo v rámci debát o športe s našou pravidelnou pondelkovou reláciou Bez dresu. No a keďže stále sú majstrovstvá sveta v hokeji, tak budeme pokračovať aj s našimi hostiami. Pozvanie prijal do našej relácie najúspešnejší tréner hokejový určite na Slovensku. V štúdiu Teatry vítam Jána Filca. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Janko, no my túto reláciu predhrávame, to znamená, že teraz je nedeľa večer a vysielať budeme v noci, alebo teda podvečer o 23.15 v pondelok ako premiéru tejto relácie a potom repríza je o 15. hodine každú sobotu. No ale my musíme začať, skôr než sa budeme venovať tvojej kariére, pretože to je predovšetkým relácia o našom hosťovi. Musíme začať majstrovstvami sveta, ktoré už pomaly sa to rozbieha, ten ošial, ktorý vždy vládne, keď sú majstrovstvá sveta na Slovensku medzi fanúšikmi, divákmi a hokej pozerajú aj ženy, vtedy aj ľudia, ktorí inak hokej nesledujú, ale majstrovstvá pozerá každý, aj môj vnuk, ktorého viac zaujíma futbal. Takže čo povieš na ten vstup našej reprezentácie na majstrovstvách sveta v Helsinkách? Začali sme s Francúzmi, tam sme vyhrali a s Fínmi sme včera prehrali. No, asi to odznelo už vo veľa médiách, vo veľa vyjadreniach a zrejme aj fanúškovia budú so mnou súhlasiť, že výkony v obidvoch zápasoch našej reprezentácie boli veľmi dobré, by som povedal až do určitej miery neočakávane dobré. Len ten výsledok práve v tom zápase s Fínmi trošku bol opačný, ako by sme všetci si boli nejak želali. Je to v podstate súčasť turnaja, tých zápasov je 7. Je priestor na to, aby sa tie veci otočili tým smerom, ktorý vždy my tréneri hovoríme, že je lepšie nehrať dobre a vyhrať. V niektorých tých zápasoch fanúšik samozrejme chce to ideálne zladenie týchto dvoch pojmov, to znamená hrať dobre a vyhrať. Takže snáď tá naša reprezentácia bude v tých ďalších zápasoch a hlavne v tom zajtrajšom alebo v tom pondelnejšom, ktorý veľa čo napovie do toho záverečného zoskupenia mužstiev v našej skupine, aby sa to jednoducho udialo tak, aby sme hrali čo najlepšie, ale zároveň, aby sme aj vyhrali. Dobre, to znamená, že k šampionátu sa ešte vrátime v závere našej hodinovej relácie, takže musíme ťa najskôr predstaviť, nie všetci vedia a poznajú detailnejšie tvoju kariéru, takže ideme k tomu. No ale musíme začať detstvom. Lani si oslavil 60-ku, takže narodil si sa v Bratislave. Ako si vlastne to detstvo prežil, čo rodičia, súrodenci, manželka, prišli deti, už je aj dosť vnukov, takže je dosť, o čom by si nám mohol porozprávať. Udialo sa toho veľa za tých 60 rokov. Ten vstup do života som mal tak, ako tá povojnová generácia naša v podstate celá zrejme, krásny a zároveň dosť zložitý. Hlavne ho mali zložitý moji rodičia, pretože nás mali dvoch na krku. Obidvaja sme sa prakticky už od tých najskorších začiatkov venovali športu, pretože sme bývali v ideálnom prostredí tehelného pola, ktoré bolo všetko v podstate ste mali po ruke. Už v tom čase takým centrom športového diania v Bratislave a viac menej aj na Slovensku. Takže tie športoviska a hlavne tí ľudia, ktorí ich naplňali, tak tie nám boli veľmi blízke a tým pádom vlastne boli určitým spôsobom aj tie naše kroky do života nejak predurčené. A keďže sa vtedy vlastne tá spoločnosť nejak budovalo, bolo veľa stavie, bolo kam chodiť, robiť tie chlapčenské všelijaké uličníctva. Boli sme proste tá šťastná generácia, ktorá popri škole mala dosť priestoru na to, aby sme sa dokázali realizovať, aby sme sa naučili starať sa trošku o seba, postarať sa o to, čo s voľným časom, tak, aby sme nepodľahli nejakým tým zvodom ulice a aby sme vlastne žili takú tú šťastnú, to šťastné obdobie. A myslím, že sa to podarilo, že sa našim rodičom podarilo nás vychovať jednak smerom do toho života, že sme dostali vzdelanie a že sme dostali teda aj tú príležitosť sa zoznámiť veľmi dôverne s prostredím športu. Marian, brat, to dotiahol do reprezentácie v krasokorčuľovaní. Mal trošku smolu v tom období, pretože hodnotenie krasokorčuľovania prešlo svojím vývojom.
V čase, kedy on pôsobil, tak dominovali v hodnotení povinné cviky, ktorým Marián nie až tak veľmi bol nejak naklonený. V tom čase Ondrej Nepela, ktorý naozaj tvoril potom neskôr tú svetovú absolútnu špičku práve prostredníctvom tých povinných cvikov, tak výrazne sa presadzoval. No a tým pádom vlastne aj sa stalo to, že Marián napriek tým svojim danostiam v oblasti hlavne skokov a tej súčasti vtedy len voľnej jazdy, lebo vtedy ten povinný voľný program ešte nebol v pravidlách, sa dostával tiež do tej širšej svetovej špičky. Nakoniec jeho umiestnenie na zimnej olympiáde v Grenoble na 10. mieste hovorí o tom, že dneska by sme boli asi radi, keby sme mali takého korčuliara. Treba spomenúť aj manželku, koľko si má rokov, keď si sa ženil? No, nebudete to veriť, ale už to bolo 38 rokov prednedávnom. Ale začali sme vlastne s mojou manželkou spolu chodiť už v prvom ročníku na strednej škole. A ako to tak na metodke to bolo? Na metodke, obidvaja sme boli metodkári. Ako to tak býva metodová, aby sme teda nebratislavčanom pripomenuli. SVŠ metodová. A s tými študentskými prestávkami, tak ako to býva, sme to nejak tak popredkávali, až nakoniec sme v pomerne mladom veku, 22 rokov, sme sa rozhodli spojiť naše životy a zatiaľ nám to drží. Deti sú dve. Nám to vyšlo výborne, že sme v podstate nejak boli tí šťastní, že máme ten párik. Syn, ktorý má už 35 rokov, tiež sa potatil, takže vliezol do tej hokejovej brány a prežil tam spustu šťastných aj menej šťastných okamžíkov. A myslím si, že si odniesol do života veľmi, veľmi veľa dobrých vecí z toho športu, tak ako v zásade si myslím, že šport plní tú svoju spoločenskú úlohu. Dnes žije vo Vancouveri, je otcom dvoch detí, tiež páriku. Máme vnučku, ktorá má v júni 8 rokov, vnuk má rok a pol. A hokejové remeslo povesil na klinec prakticky potom, ako ukončil svoju kariéru v českej najvyššej súťaži vo Vítkoviciach a vrátil sa do mesta, kde vyštudoval, do Vancouveru a pôsobí dnes v pozícii manažera v oblasti IT. Pracuje pre Boeing a myslím si, že je veľmi spokojný. Jednak s tým, aké miesto v živote si našiel, ako mu funguje rodina a ako funguje ešte stále ten amatérsky hokej, pretože so svojimi bývalými spoluhráčmi a študentami ten amatérsky hokej stále hrajú a viem, že ho hrajú s veľkou vervou, lebo sem tam príde aj k nejakým potičkám, ktoré si potom ako prostredníctvom nejakých tých prenosov cez Skype vysvetľujeme. Vy ste zvláštna rodina, pretože nepoznám žiadnu takú inú, ktorých majú dve deti a obe žijú v Kanade, vo Vancouveri. Je tam aj dcéra Eva. Evka skončila vlastne gymnastickú kariéru. Myslím si, že patrila k tej užšej špičke slovenskej v modernej gymnastike dlhšie obdobie. A vo veku 20 rokov sa rozhodla ako ukončiť, pretože to bol taký ten správny vek, si myslím. Študovala vtedy už na univerzite Komenského a rozhodla sa ísť pozrieť za svojim bratom do Vancouveru. Hľadala spôsob, ako trošku uplatniť svoje jazykové predpoklady a našla tam pochopenie a porozumenie. Takisto tam začala študovať a nakoniec to pozeranie sa do sveta trvá už 12 rokov. Medzi tým ukončila univerzitu Britská Kolumbia tak ako jej starší brat. Ona v oblasti fyzioterapie pracuje ako fyzioterapeut, kineziolog a popri tom sa venuje mládeži, trénuje modernú gymnastiku, čo je vlastne taký jej život a bez tej telocvične by asi si nevedela predstaviť tie soboty a tie všedné popoludňa. Úžasné. No, po maturite na metodovej na strednej škole si sa vybrať študovať fakultu telesnej výchovy a športu. Tuším v spojitosti ten pedagogický smer, teda telesná výchova, angličtina. To už si tušil, že budeš možno niekedy trénerom a tá angličtina to bola najlepšia ideálna voľba. Bola taká zvláštna situácia, lebo ja som v tom období vlastne pôsobil v Slovane Bratislava ako v tej kategórii staršieho dorastu a vtedy sa mi asi celkom darilo, lebo stal som sa vlastne takou dosť pevnou súčasťou juniorskej reprezentácie Československa a keďže som mal už na strednej škole individuálny plán, tak som zistil, že taký ten môj cieľ vnútorný, ktorý som mal, alebo taký možno sen, že asi nebudem schopný nejak realizovať, pretože medicína ma veľmi lákala,
ale nejak som vtedy skôr horel túžbou sa presadiť v tej hokejovej oblasti. A samozrejme, tam bol potom len taký malý kúsok toho rozhodovania, čo ďalej. A to rozhodnutie padlo smerom na Fakultu telesnej výchovy. Prečo učiteľstvo? Možno som tak nejak pragmaticky zvažoval to, že zobrať si ten trénerský smer, predsa je trošku už také rizikové, už tedy som to videl, že možno je to taká určitým spôsobom možná nadstavba. A jazyky ma vždy veľmi lákali. Musím povedať, že výrazne ovplyvnili aj môj ďalší vývoj a ďalší život. Práve to, že som sa im venoval a tá angličtina mi otvorila pomerne veľa možností v ďalšom období. Škoda, že ty si vlastne na tej metodovej študoval, lebo to je teraz francúzske gymnázium, nie? A tam sa maturuje aj vo francúzštine, takže by si mal ešte aj tú francúzštinu k tomu. Určite by to bolo veľmi zaujímavé. Francúzština je krásny jazyk. V každom prípade by som bol za to, ale už jednoducho ten čas nejak utiekol ďalej. A zostala mi teda len ruština, nemčina, ale sú to takisto v tejto zóne Európy veľmi použiteľné jazyky. Keď si spomínal tam tie juniorské majstrovstvá sveta, ktoré si absolvoval najskôr ako hráč, tak dve bronzové medaily. To bol veľký úspech na mladý vek. Musím povedať, že ešte to v tom čase boli Európy, lebo to bolo do 19 rokov, až vlastne vtedy, keď potom som končil, tak vznikla 20-ka majstrovstva sveta. Boli to fajn, aj keď musím povedať, že tá prvá bronzová medaila mi, by som povedal, tak bola daná, lebo som tam pôsobil vo funkcii tretieho brankára, to boli tie majstrovstvá Európy v Prešove v 72. A v 73. boli majstrovstvá Európy vo Luleå, Skellefteå a Boden vo Švédsku, tam už som si do tých bojov zasiahol. Ale tiež sme boli trošku sklamaní, mali sme silné mužstvo a možno, že pri troške šťastia by sme sa mohli dostať aj na vyššiu medailovú pozíciu. Vedel by si si na niektorých spoluhráčov z toho obdobia spomenúť, ktorí zostali trebárs pri hokeji, či už potom ako seniori hráči alebo tréneri? Tak z toho najbližšieho okolia to bol Marian Šťastný, s ktorým sme prakticky prešli cez tie 2 až 3 roky tej reprezentácie juniorskej. V bráne som sa stretával veľmi často s Jirkom Králikom, s Mirom Krásom, z tých hráčov, ktorí skutočne sa dostali do toho najvyššieho, bol napríklad Jardo Pouzar. Proste bola všetko to... Všetko známe osobnosti. Franto Černík, s ktorým doteraz máme veľmi, veľmi dobrý vzťah. Takže bolo tam skutočne vysoká kvalita hráčska. No ale by sme úplne k tým začiatkom na tie nezabudli. Ty si od 11 rokov, ak sa nemýlim, sa už postavil do tej hokejovej bránky. Prečo práve to? Väčšinu v tvojom veku, aj v mojom teda, keď sme mladší boli, každý chcel tie góly dávať, či už vo futbale, v hokeji. A ty si už mal taký cieľ v tom čase, že ten brankársky post, to je to práve? Bola taká zaujímavá. Možno to je povahou, možno to bolo tými príležitosťami v tom prostredí, kde som vyrastal hlavne medzi staršími chalanmi, ktorí boli rovesníci môjho brata. Zrejme v tej bráne som im nejak menej zavadzal. Ale možno som mal takú vnútornú túžbu sa tam k tej výstroji dostať, lebo tá brankárska výstroj, tá veľmi... Dodnes je to pravda, že veľa tých chlapcov, ktorí vojdu do tej hokejovej brány, tam vojdu kvôli tomu, že tá výstroj je taká, aká je. Dokonalejšia. Je dokonalejšia, ale možno to je aj taká vnútorná nejaká taký vzťah tej zodpovednosti, alebo ako by som to povedal, lebo keď som si to tak dával dohromady, či vo futbale ma to ťahalo do brány, či v hádzanej ma to ťahalo do brány. A bol jeden čas, kedy som veľmi rozmýšľal, či ďalej pokračovať v hádzanej alebo v hokeji. No nakoniec to vyhral hokej a celkom som tomu rád, lebo predsa som potom ten svoj život s tým hokejom spojil aj v inej oblasti. By rok tuším v Poprade a ako by si túto svoju hráčsku kariéru zbilancoval? Myslím, že si trošku zavčasu skončil, keď si mal asi 31 rokov. Človek musí mať trošku aj šťastie na to, aby sa určité veci udiali takým tým správnym smerom. Ono sa to hovorí, že treba byť pripravený na to, kedy to šťastie môže sa ukázať. Ja som bol v Slovane vtedy, keď dvojica brankárov Dzurilla a Sakač tu kráľovala nielen nášmu hokeju, ale československému hokeju dávali veľmi veľa a dostať sa vlastne do tej brány v Slovane bolo veľmi zložité. Vtedy som sa nejak viac upriamil smerom na štúdium a hral som hokej na úrovni tej národnej ligy najprv v Bečku Slovana, potom v Beske a tým pádom som sa vlastne nejakým spôsobom už zakategorizoval do určitej výkonnostnej úrovne.
A vlastne vtedy vznikala v Nitre taká nejaká dobrá hokejová atmosféra. Plastika. Áno, bola to plastika v tom čase. Tí ľudia, ktorí tam robili okolo športu, popri tom fotbale začali budovať takúto hokejovú základňu. Bolo tam veľa chalanov z Bratislavy, ktorí ma aj stiahli vlastne do toho prostredia. Bol tam Julo Černický ako tréner, ktorý mi dal ten priestor, takže som prešiel do Nitry. Najprv na nejaký skús, ale ukázalo sa, že ten pokus trval 10 rokov a bolo to dobré rozhodnutie. A čo potom? Ako, aj myslím, že aj vo Viedni si nejaký čas spôsobil ako tréner. To už bolo neskôr. To bolo vlastne už po tých revolučných zmenách, ktoré tu prebehli. Ja som tú hráčsku kariéru v podstate uzavrel v Nitre z takého zvláštneho dôvodu, pretože som už začal pôsobiť ako tréner tréningovom stredisku mládeže a tým pádom som bol podľa vtedy platných olympijských kritérií považovaný za profesionála. A keďže Slovenská národná hokejová liga bola amatérska súťaž na najvyššej úrovni, tak ja som jednoducho túto amatérskú súťaž ako profesionál v tejto oblasti nemohol hrať. Bol to paradox, lebo som bol vlastne jediný z celého mužstva, ktorý skutočne pracoval v nejakej oblasti. Všetci tí ostatní chalani boli zamestnaní v plastike a na bytovom podniku a kdekoľvek inde, ale proste to bol taký ten výklad amatérizmu, ktorý vtedy platil, také falošné rôzne. No ale tak bolo to možno niekto iný rozhodol za mňa. Ja som sa ešte celkom s tou hráčskou kariérou vtedy nerozlúčil, lebo popri tej práci s mládežou som potom ešte v Nových Zámkoch 2 roky hral hokej na úrovni druhej národnej ligy. A musím povedať, že naozaj hral, lebo prvý rok som ešte chytal, ale druhý som už hral v obrane. A to je taký ten moment, kedy to vlastne celé skončilo. Mojím snom bolo dať gól a keď som ho dal v pozícii obrancu, tak som sa uspokojil a som to celé uzavrel. No. Ale bol si ako už tréner pri prvej takej medaile vzácnej, bronzovej, to bolo v 99. To bolo vo Winnipegu a boli to juniorské majstrovstvá sveta do 20 rokov a tam Slovensko pod tvojim vedením získalo bronzové medaily. Tomu predchádzalo vlastne to obdobie, kedy som prešiel do Bratislavy z Nitry, kedy som sa hľadal trošku nejakú tú pozíciu, mal som trošku problémy vtedy s tou politickou situáciou, ktorá vznikla na Slovensku počas tej normalizácie, hlavne v jej závere, čo ma prinútilo nejakým spôsobom hľadať nejaké riešenie. To riešenie som našiel v Bratislave, prešiel som najprv na telovýchovnú školu, kde som u nebového doktora Mitošinku, ktorý bol neskôr prezidentom zväzu, pôsobil. Potom som prešiel na fakultu telesnej výchovy. Počas toho pôsobenia na fakulte som začal pracovať vo Viedni na nejakú dohodu 2 roky a po návrate odtiaľ som začal podnikateľskou činnosťou, čiže som na určitý čas od hokeja úplne odišiel. A vlastne len prostredníctvom pôsobenia môjho syna v Bratislavskej Beske a neskôr v Danubii Bratislavskej som sa k hokeju vrátil a to bol ten moment, ktorý rozhodol o tom, že som sa potom dostal do tej juniorskej reprezentácie najprv ako manažer a potom po určitých krokoch z vedenia hokeja som sa dostal aj do pozície toho zodpovedného trénera alebo kouča. Ak sa nemýlim, tam bol Janko Lašák a ty si ho tam on ani nebol, tuším, ako prvý brankár, že, tam v tej 20-ke, ale ty si mu tam nejak tú dôveru dal do bránky a on sa podielal dosť na tej bronzovej medaili. Tak my sme mali s nebohým Dušanom Žižkom obrovské šťastie, že v tom čase vlastne vyšla vynikajúca generácia hráčov, ktorí vytvorili základ pre ten úspech v tom Winnipegu. A už len keď zoberieme trojicu brankárov, ktorí sme mali, bol tam v tom čase Karol Krížan, ktorý ako veľmi talentovaný chlapec chytal už našu najvyššiu súťaž Slovensku seniorov. Bol tam Jano Lašák, ktorý chytal vo zvolenie v juniorskú ligu a bol tam Rasťo Stáňa, ktorý chytal v tom čase v Moose Jaw v kanadskej najvyššej juniorskej lige. A týchto troch brankárov sme mali ako základ a okolo nich sa vytvorilo mužstvo, ktoré na tom šampionáte skutočne veľmi príjemne prekvapilo. Tak len pre takú spomienku, napríklad z dnešných hráčov, ktorí sú v reprezentácii, Braňo Mezej tam bol v obrane, Peter Podradský, ktorý momentálne nie, ale pôsobí v Rusku. Samozrejme, takou hviezdou vychádzajúcou vtedy bol Marian Gábory, ktorý nám tam veľmi pomohol. Laco Naď vtedy bol veľkou hviezdou juniorského hokeja v Zámorí. A veľa ďalších hráčov, ktorí v podstate sa priebežne ukázali v rôznych krajinách a v rôznych ligách ako výborní hokejisti.
prakticky nebolo jediného, ktorý by nejakým spôsobom v tom hokeji sa neposunul niekde na vyššiu úroveň. Treba z Peter Sejna a podobne. To sú skutočne mená, ktoré niečo tomu hokeju hovoria. Veľmi zaujímavé rozprávanie. Na chvíľočku prerušíme. Po reklame budeme s Jánom Filcom pokračovať. V relácii Bez dresu pokračujeme s najúspešnejším hokejovým trénerom na Slovensku, Jánom Filcom. Janko, trošku to prerušíme, tie hokejové témy, tak ako vždy v dnešnej tejto relácii Bez dresu. Taký tvoj najobľúbenejší trebár športovec. Máš takého nejaká, alebo taký tvoj vzor, ktorý bol, nemusí to byť samozrejme v hokeji? Tak vždy medzi nami brankármi to nejakým spôsobom tak funguje, že každý z nás si nájde niekoho, komu sa chce nejakým spôsobom priblížiť. Napriek tomu, že som vo veľa činnostiach sa vydal smerom, ktorý reprezentoval Holeček, pre mňa tým vzorom ako brankárským, tak ľudským bol Vlado Drla a zostal, aj keď teda už dlhší čas nie je medzi nami, vždy som si veľmi vážil jeho prístup ku všetkému, k tomu, čo sa týkalo nielen hokeja, ale aj života. Mal som to šťastie, že vlastne aj po skončení tých hokejových rokov sme sa stretli v Boldogu, kde sme chvíľku susedili, čo je dedinka nedaleko Senca. Takže to bol taký moment, ktorý dosť výrazne ovplyvnil zrejme aj môj spôsob konania. Bol som veľmi hrdý, keď v čase, kedy som trénoval dorast v Nitre, sme sa stretávali s Vladom ako tréneri dvoch konkurenčných mužstiev v tej istej súťaži. Akú hudbu rád počúvaš, prípadne nejakí takí speváci, ktorých máš tak najradšej? Tak ja som členom tej generácie, ktorá mala to šťastie, že sme vyrastali vtedy, keď fungovala skutočná hudba hraná na hudobných nástrojoch. To znamená, že ten rok toho tvrdšieho zamerania, to bolo vlastne to, na čom sme vyrastli. A dodnes to rád počúvam, či to je Deep Purple, či to je Led Zeppelin, či to je Cream. Čo sú vlastne kapely našich mladých rokov a dodnes ich je Trox a už aj možno menej známe UI a podobne, ktoré v podstate veľmi ovplyvňovali to naše hudobné cítenie. A nemôžem sa považovať za nejakého veľkého znalca tejto hudby, ale veľa z tých kapiel a veľa z tých záznamov dneska v podstate hlavne na tých nosičoch ako CDčka a podobne tie mám a dosť často si ich aj púšťam a dosť nahlas. Kuchyňu, akú máš rád, na čom si tak pochutíš a sám vieš trošku aj variť, alebo čo by si tak vedel pripraviť? Myslím si, že väčšinu jedal áno. S čím by som asi mal problém, to sú také tie komplikovanejšie jedlá trošku, ako sviečková a podobne, lebo to dlho trvá a to nejaké skôr na tie minútky. Ale myslím, že kuchár ako celkom som bol zručný. Teraz v poslednom čase už mi to aj manželka pripomenula, že už ako tomu nevenujem dosť pozornosti, že som spohodlnil zrejme. Ale to je tou menšou praxou. Moja mamička, ona bola vychovaná v takej tej moravskej kultúre kuchynskej a tá kuchyňa mi vždy veľmi chutila a vždy mi veľmi chutí, aj keď sa hovorí, že teda veľmi zdravá nie je, ale viete, ono to asi tak vnímam stále, že obyčajne sa tá strava delí podľa toho, že či je chutná alebo zdravá. Ja som skôr zástancom tej chutnej, čo nie je zrovna asi najlepšie, lebo v dnešnom období sa skôr teda tlačí na tú zdravú. No a s vplyvom tých rokov, ako pribúdajú, zrejme budem trošičku musieť aj ja niektoré veci prehodnocovať a postupne sa dostať do toho, čo je tak ľahšie straviteľné a čo tomu organizmu viac prospieva ako škodí. Tom som ja rovnaký, aj keď teda ja okrem tej praženice tuším, neviem nič poriadne ale urobiť, takže mám inšpiráciu, aby som sa možno aj v tomto ja trošku zlepšil. Ja zase u mami zjem všetko, čo pripraví, pretože od mami nie je jedlo, ktoré by nám nechutilo. Dnes mám mimochodom 93 rokov. Takže a stále ešte jej to varí, ako, aby som to tak povedal. No, takže ideme znova k tým takým hokejovým témam, ale ešte, aby som nezabudol také tie tvoje koničky, hobby, aj nejaké doplnkové športy. Viem, že tenisy rád zahráš, turistika, takže čo by si na túto tému nám povedal? Takým môjim najväčším koničkom celoživotným je určite čítanie. Som knihomol a musím povedať, že rád sa vraciam ku knihám, ktoré som prečítal v predchádzajúcich obdobiach života.
ináč sa na ne pozerám, možno ich ináč vnímam. Čítam beletriu rôzneho druhu, ako menej takých tých kriminálnych románov a detektívok a podobne, viac sa dostávam vlastne do styku s takouto literatúrou klasického zamerania. A bez knihy prakticky ani neviem zaspať, asi tak by som to povedal. Ostatné veci súvisia nejakým spôsobom so športom. Zbožňujem lyžovanie, veľmi rád si zahrám tenis. V poslednom čase trošku skúšam, či ten golf nejakým spôsobom trošku zvládnem, alebo zvládne skôr tá golfová palica mňa. Mal som určité problémy po operácii, po výmene kĺbu som prakticky chvíľku stagnoval a podobne, a vlastne len včera som prvýkrát po 2 rokoch mohol zobrať tenisovú raketu a som si to vyskúšal o stenu. Musím povedať, že stena odpovedala veľmi aktívne, takže som sa ponaháňal viac, ako som predpokladal. Ale musím niečo robiť preto, aby som sa vedel zapracovať do tej spoločenskej hry, ktorá sa nazýva tenisová štvorhra. Lebo je to jedna z vážnych vecí, ktorá v živote 60-tníka hrá svoju pozíciu veľmi, veľmi dôležitú. Takže musím sa na to pripraviť a moji spoluhráči sú veľmi, veľmi tvrdí v tých kritériách. Takže musím trénovať. Tak už to medzi tými tenistami je. Viem, že aj raz sme si na nejakom turnaji sme si tú štvorhru spolu zahrali, ale to aj v Vujtek hrávam štvorhru. A keď si tú stenu spomínal, tak bol tu v tejto relácii Honza Kukal, tiež v tom Boldogu, ktorý doteraz žije, a on mi spomínal už mimo relácii, už niekde na nejakom Grand Slame bol, už samozrejme, keď Laver, Austrálčan, jeden z najväčších a najlepších hráčov histórie, už nehrával aktívne, ale už bol starší pán, a že išiel tak okolo tej steny niekde, neviem, či to bolo v Austrálii alebo vo Wimbledone, a o stenu Laver si tam hral sám. Čiže aj takíto veľkí hráči o tú stenu hrajú, čo je v tom tenise veľmi dôležité. No, ideme ďalej. Tréner Slovenska si sa stal v podstate už potom po tej 20-ke od 99. roku. Myslím, že v júni to nejako bolo. A potom už ste išli vlastne na majstrovstvá sveta do Petrohradu. A to bol jeden veľký úspech, pretože v tom roku 2000 sme sa dostali až do pamätného finále s Českom a doviezli sme strieborné medaily. Bolo to zaujímavé, pretože ja keď som sa vrátil z Winnipegu od 20-ky, tak vlastne som ukončil svoju činnosť, pretože v tom čase som pôsobil ako generálny riaditeľ spoločnosti, ktorá na Slovensku začala mať svoje významné postavenie v oblasti obalových materiálov, a venoval som tomu vlastne celú svoju energiu. A prišla vlastne tá ponuka viesť reprezentáciu telefonickým hovorom. Rozhodnutie bolo treba urobiť hneď. No a tak som ho urobil v priebehu niekoľko minút. Prišiel som mojich partnerov zo zahraničia. Musel určitým spôsobom presvedčiť o tom, že dokážem zvládnuť vlastne tie dve funkcie v jednom čase. Čo si myslím, že sa do veľkej miery podarilo aj vďaka tomu, že som mal vytvorené to zázemie ako doma. A hlavne som mal obrovské šťastie na ľudí tak ako vo firme, tak aj v hokeji, pretože aj práca v tom čase výkonného výboru, aj ľudí na zväze vytvárala tie najlepšie podmienky preto, aby napriek tým zložitým ekonomickým vzťahom, ktoré fungovali, a možno aj niektorým vzťahom osobnostným v rámci hokeja, sa tie veci pohli správnym smerom a v pomerne krátkom čase sme vytvorili, by som povedal, dôveryhodné prostredie, do ktorého hráči chodili aspoň podľa svojich vyjadrení, aj podľa svojho prístupu k reprezentácii radi, a nachádzali v tom prostredí žičlivú atmosféru a všetko to, čo pomohlo potom tomu nášmu športu sa dostať na tie najvyššie stupienky. Vlastne si bol pri prvej medaile tej juniorskej slovenskej, a toto bola tá prvá už seniorská, a tam bol zrejme Miro Šatan kapitán. Aké to bolo mužstvo, keď si tak spomenieš? Bolo to v roku presne 2000, čiže pred 13 rokmi. Tam sa ešte dá pamätať niečo, staropamäť funguje. Musím povedať, že bolo to zložité práve, že vtedy naša extraliga slovenská mala vysokú úroveň, bolo veľa hráčov, ktorí mali už medzinárodnú skúsenosť a ktorí mali pred sebou určitú perspektívu, boli vysoko motivovaní. A v priebehu toho roka prípravy a absolvovania tých
turnajov a prípravných zápasov sme hľadali tie možné skladby jednotlivcov, ktoré by do toho medzinárodného hokeja zapasovali. Verili sme tomu, že nám pomôžu tú kvalitu ešte vystúžiť hráči, ktorí v tom čase v pomerne veľkom množstve pôsobili v zámorí. Nepodarilo sa to na tej želanej úrovni, pretože v tom čase sa práve tak vyvíjala súťaž, že jednoducho hráči neboli voľní v tej miere, ako sme to potrebovali. A vlastne do reprezentácie nám prišli pomôcť vtedy Mirošatán, Bartečko, Zdenochára a Jano Lašák. Pardon, Miško Hanzuš, áno. A Jano Lašák z tej tretej najvyššej súťaže ako mladý chlapec, ktorý spolu s Palom Rybárom vytvorili dvojicu, ktorá nás potiahla smerom do toho finále, čo bolo veľkým prekvapením pre celý hokejový svet, aj odborný, aj fanúškovský. A samozrejme aj pre nás, a bolo to príjemné, pretože sa nám ukázalo, že vlastne spôsob práce, ktorý sme zvolili, môže skutočne fungovať a prinášať so sebou aj okrem výsledkov aj určitú perspektívu. Takže vlastne to bol taký ten prvý medailový úspech slovenského hokeja v ére samostatnosti. No a potom prišiel Göteborg 2002, zlatá medaila. To bolo neuveriteľné. Ak som hovoril, že si najúspešnejším hokejovým trénerom na Slovensku, nedá sa s tým nič robiť. To skrátka ten bronz z Winnipegu, striebro z Petrohradu, zlato z Göteborgu. Bodaj by veľa takých trénerov sme mali a to by ten slovenský národ sa veľmi potešil. Takže čo k tomu Göteborgu povedať? Tam skrátka to bolo niečo úžasné, že sme išli až na ten vrchol a ustáli sme to tam. Trošku sa vrátim, lebo tá sinusoida funguje a musí fungovať všade tam, kde je taký problém s tou základňou a so šírkou a s počtami a podobne, ako ten slovenský šport a hokej má. Lebo my sme po tom striebornom umiestnení mali v ďalšom roku lepšie mužstvo, papierovo lepšie, bolo viac hráčov z NHL vo vývoji a podobne, ale vplyvom niecelkom vydareného štvrťfinálového zápasu s Čechmi na majstrovstvách sveta v Kolíne sme sa jednoducho nedostali do toho ďalšieho pokračovania. Skončili sme 7. a to bola pre verejnosť taká trošku ako sprcha studená, lebo vtedy sme sa videli už výrazne ďalej. Ale mali sme šancu využiť túto skúsenosť na olympiáde v Salt Lake City, len tam bohužiaľ všetky tie peripetie, ktoré v tom čase prinášali so sebou tie pravidlá, ktoré Medzinárodný olympijský výbor a Medzinárodná hokejová federácia prinesli, tak nám vlastne zabránili v tom, aby sme sa tam stretli na jednom mieste v tej plnej sile. A ten pokus, ktorý sme spoločne s vtedajším generálnym manažerom Petrom Šťastným urobili, nedopadol dobre a skončili sme vlastne zle. Skončili sme 13. Bolo to obrovským sklamaním pre všetkých nás, ale zas možno na druhej strane to bol práve ten moment, ktorý naštartoval všetky tie pozitívne deje, ktoré sa potom ukázali v priebehu tej prípravy a samotnej realizácie tých majstrovstiev sveta, kde sme skončili tak dobre. Göteborg, bolo to vlastne najlepšie mužstvo Slovenska v histórii? Myslím si, že bolo veľmi dobré. Chýbali tam niektorí vynikajúci hráči, ktorých by sme tam určite boli radi mali. Hlavne v obrane to niekedy zaškrípalo, pretože keď si dobre spomínam aj na finálový zápas s Rusmi, tak tam nám začali po tých krídlach už utekať, tak ako sme to nechceli. A bolo to veľmi, veľmi nebezpečné. V každom prípade si myslím, že tá najvyššia kvalita hokejová, ktorá na Slovensku bola, sa stretla jednak rok na to v Helsinkách na majstrovstvách sveta, kde bolo vynikajúce mužstvo, a potom hlavne na zimnej olympiáde v Torine, kde sme, myslím, že mali skutočne najlepšie mužstvo. A opäť to boli tí nešťastní Česi, ktorí nás tam poslali domov z vynikajúco rozbehnutého turnaja. A v dôsledku toho o 4 roky neskôr, možno pre veľa ľudí to už vyzeralo, že to mužstvo bolo prestarnuté, ale dovolím si tvrdiť, že bolo toto najlepšie, čo sme v tom čase vedeli dať dohromady, a myslím si, že aj sa to ukázalo v priebehu toho turnaja, že tí hráči tvorili jedno vynikajúce mužstvo, schopné podávať vynikajúce výkony. Škoda toho samotného záveru.
Samozrejme. No, ty si sa viackrát skončil si v reprezentácii, potom znova sa čosi udialo a si sa vrátil do reprezentácie. Tak to bolo aj v júni 2008 a šli sme potom na majstrovstvá sveta 2009, tuším, vo Švajčiarsku to bolo. Áno. 10. miesto, tam tuším bol kapitán Bartečko. Áno. Čo k tomu povedať? Bola to vlastne naša snaha vychádzať z dvoch základných cieľov. Ten prvý cieľ bol, bolo jasné, že to družstvo reprezentačné smerom do budúcna je treba postupne omladzovať, že treba dať viac priestoru mladým hráčom, aby bolo na čom v budúcnosti stavať a budovať. Čo si myslím, že sa nám podarilo, ale čo sa nám nepodarilo, nepodarilo sa nám poraziť Bielorusov v rozstrele penaltovom a tým pádom sme sa nedostali do prvej osmičky. Mali sme takú rozkolísanú výkonnosť, nevychádzali nám tam určité veci. V každom prípade bola tam skupina hráčov, ktorí získavali tie medzinárodné ostrohy, čo bolo pozitívom. A samozrejme ten iný cieľ, to bola príprava toho mužstva s najvyššou skúsenosťou, s najvyššou silou, ktoré sme pripravovali smerom do Vancouveru, kde sme vedeli, že budeme v každom prípade stavať na tej kvalite, ktorú tí hráči zo sebou prinášali z tých zahraničných súťaží, pretože jednoducho tá olympiáda raz za 4 roky si to vyžaduje. Máš takú zaujímavú dvojkombináciu, povedal by som, športovo-podnikateľskú, pretože ty si sa súčasne vedel venovať obom týmto oblastiam, sféram podnikaní, škola hokejového brankára, aktivity v Ružinove, aby sme ten hokej tam dosť rozbehli. Založil si asi riaditeľom súkromnej strednej odbornej školy pre športovcov v Piešťanoch, takže neustále pendluješ medzi Bratislavou a Piešťanmi. Dá sa to zvládnuť? Zrejme áno, pretože zatiaľ všetko funguje. Niečo lepšie, niečo horšie. Poviem to tak, napríklad vynikajúco sa nám podarilo zvládnuť v poslednom období hlavne s Rudom Jurčenkom školu hokejového brankára. Už 21 rokov pripravujeme mladých brankárov hlavne zo Slovenska v pomerne vysokých počtoch na ten ich hokejový sen, na jeho splnenie. Tento rok napríklad už v tomto momente máme prihlásených 95 brankárov, ktorí sú vekovo od tých 8 do 20 rokov, drvivú väčšinu zo Slovenska, ale sa aj z tých okolitých krajín hlásia, z okolitých dokonca aj z Austrálie. A je to fajn, je to dobrý pocit. Je to dobrý pocit už len preto, že máme svedectvo o tom, že tá naša práca niečo prináša, lebo v podstate snáď s výnimkou Jana Laca, ktorý nebol v našej škole. Vlastne všetci tí chlapci, ktorí dnes sú niekde vyššie v tých hokejových sférach, prešli nielen jedenkrát, ale viackrát cez našu školu. Pričom nehovorím, že sme ich naučili chytať, ale možno, že sme im pomohli trošku nájsť spôsob, ako sa pripravovať, ako fungovať, ako vnímať tú svoju pozíciu. A sú deti, ktoré u nás by sa dalo povedať, že postupne vyrástli, lebo sú takí, ktorých chodia k nám pravidelne 7-8 rokov. A je to veľmi príjemné stretávať ich aj tých rodičov s tým, že určitú dôveru sme si získali. Čo sa týka tej školy pre športovcov strednej v Piešťanoch, tam je to trošku zložitejšie. Ten projekt, som presvedčený o tom, že má zmysel, ale momentálne ten záujem o štúdium na tejto škole práve vplyvom toho, že je tak ľahko prístupné štúdium na gymnáziách, ako je, a súkromná škola vyžaduje samozrejme trošku podiel aj financovania rodičov, tak ten záujem je pomerne malý a mám ten pocit, a dokonca už by som povedal, že už som sa aj rozhodol, že musím prerušiť toto úsilie v budúcom školskom roku, nebudem otvárať tie triedy práve z toho dôvodu, že sa to ekonomicky a organizačne nedá zvládnuť s takým malým počtom uchádzačov. Nechcem povedať, že to chcem úplne zlikvidovať alebo zabudnúť na to, ale v tomto momente to považujem za nereálne, aby sme to vedeli potiahnuť. Niečo musíme možno aj my na našom prístupe a na našej práci zmeniť, lebo je tam veľa vecí, ktoré nefungujú tak, ako by mali. Ale ty si zrejme vyznámačom systému určitej koncepcie priority, tak si pôsobil aj keď si trénoval formy tie komunikácie, si vždy volil také, aby skrátka všetci sa do toho nejako zapojili, ale ten systém a koncepcia, bez toho sa nedá vybudovať ani mužstvo majstrov sveta alebo medailistov zo svetového šampionátu. O to viac ma mrzí, že veľa systémových opatrení, ktoré sú nevyhnutné preto, aby
veci fungovali v oblasti nielen športu, ale v oblasti tej voľnočasovej aktivity mládeže a všetkého toho, čo je určitou spoločenskou nadstavbou, ako my to jednoducho tak odmietame, hej? My všetci tu sme sklamaní z toho, že nám nefunguje šport a podmienky pre neho tak, ako by to malo byť, tak ako to vidíme v iných krajinách, že to funguje. Ale pritom všetci trpíme to, že nefunkčné SZTK si tu už vlastne nejakých 15-18 rokov drží svoju pozíciu a jeho vedenie sa tvári, že to je v poriadku a ešte dokonca kritizuje to, že niekto sa pokúsi priniesť do toho určitý poriadok a systém, ktorý musí nejakým spôsobom byť základom toho, aby veci fungovali. A to sa potom prenáša samozrejme aj do oblasti vzťahov, pretože jedine tam, kde existuje systém, môžu fungovať aj kontrolné funkcie toho systému. Bez toho to nejde. A toto mi tu ako veľmi chýba a z toho som taký dosť sklamaný. Ale tam si si prišiel na svoje, pretože v tom hokeji, v tom ústve, ktoré si budoval, tie vzťahy, tréneri, hráči, tam vám to fungovalo, pretože na konci boli výsledky, takže... Tam treba zrejme nájsť tú spoločnú reč. Hovorí sa tomu, že ja neviem, tá tímová chémia, tímový duch. V tom tíme menšom je to podobne ako vo firme. Hej. Proste jednoducho každý musí vedieť, akú má úlohu. Veľakrát som sa stretával pri nomináciách s rôznymi kritickými pohľadmi ľudí, ktorí vnímajú nomináciu ako určité poradie hráčov v nejakom rebríčku, ktorí idú do tej reprezentácie, ono to tak nie je. Ten tím skutočne musí byť a musí mať ten tréner to šťastie, že v tom čase existujú hráči na príslušnej úrovni schopní vykonávať tie funkcie, ktoré sa od nich očakávajú, lebo už sa x razy v histórii ukázalo, že si ten tím, ktorý je zostavený zo samých zakončovateľov a zo samých hviezd, ako nefunguje ako tím. Rusi to vlastne tak raz na majstrovstve, niekde v Rusku doma zhoreli. Myslím, že aj na tej poslednej ostatnej olympiáde vo Vancouveri sme to ukázali, že sme vlastne porazili Rusov, ktorí boli neuveriteľne silní a boli skutočne jedným z favoritom turnaja a vlastne aj vplyvom toho, že sme ich my na tie trestné strieľania porazili, tak vlastne sa im tá pozícia výrazne skomplikovala a potom sa nedostali do tých ďalších bojov. A to sú také dôkazy o tom, že jednoducho ten tím musí byť vyskladaný skutočne podľa toho, aké sú tie ako ten hráč, alebo ako tí hráči dokážu plniť tie úlohy, ktoré od nich ten systém očakáva. Ale samozrejme, zase ten systém musí byť postavený tak, aby tí hráči boli schopní ho naplňať. To znamená, že ja som bol koľkokrát kritizovaný kvôli tomu, že som ani nie tak tréner, že som skôr manažer a podobne. Áno, veď ten manažerský prístup sa dneska v tom športe jednoznačne ukazuje. Dneska napríklad ani podľa nášho slangu tréneri v anglickej Premier League už neexistuje. Sú to manažeri, ktorí v podstate tieto veci dávajú dohromady spolu s tými jednotlivými trénermi, ktorí majú na starosti určité oblasti. Je to jednoducho posun v tom chápaní a vnímaní tej konceptnosti tej práce. Naviac, samozrejme, že hráči, ktorí pôsobia vo svete pod vedením špičkových odborníkov v vynikajúcich podmienkach, prinášajú zo sebou jednu obrovskú skúsenosť. My to v našich princípoch nemáme odkiaľ vedieť, nemáme odkiaľ mať tie poznania, ktoré oni zo sebou prinášajú. Čiže by som bol hlupákom, keby som ich nepočúval, keby som sa nesnažil z tých poznatkov si vyťahnuť to, čo je pre nás najdôležitejšie, preto aby sme vytvorili takú štruktúru toho výkonu spoločného, ktorý nám bude nejakým spôsobom garantovať do budúcna nejaké úspešné vystúpenie a dokázať presvedčiť tých hráčov o tom, aby tú časť toho svojho poznania priniesli a aby potom realizovali to, na čom sme sa v konečnom dôsledku dohodli. To je to najdôležitejšie v tom. A v tom som videl potom vlastne tie základy toho, že to fungovalo a že každý ten hráč nie len, že vnímal tú svoju pozíciu, ale on sa s ňou stotožnil a snažil sa v rámci toho robiť pre to družstvo to najlepšie a prijať tú svoju polohu v tom týme. A ty si vlastne živým príkladom toho, ako sa teória dá spojiť s praxou a prinesie to tie želateľné výsledky. S Jánom Filcom budeme pokračovať po krátkej reklame. Pokračujeme v relácii Bez dresu.
hokejovým trénerom, najúspešnejším na Slovensku, Jánom Filcom. Hovorili sme o tej skladbe toho mužstva. Ten výber hráčov samozrejme je limitovaný tým, ktorí sú momentálne na trhu a v prípade reprezentácie trebárs, ktorí sa uvoľnia z NHL alebo z iných súťaží, ktoré aj keď teda v Európe sa už to všetko skončí dovtedy. No, ide o to, akými metódami sa to mužstvo potom už formuje. Každý tréner je iný a iné sú zrejme zásady v hokeji, iné sú vo futbale, inak to funguje vo volejbale, skrátka tam, pretože tam sú na tej jednej strane tej siete, kdežto tu sú tie kontaktné športy. Takže aké sú tvoje také metódy, čo si tak vyznával? Niekto povie cukor a bič, niekto tie opraty niekedy vie pritiahnuť, niekedy ich treba aj vedieť povoliť. Takže aké boli také tvoje formy vedenia toho mužstva potom, keď si to najlepšie, čo sa dalo zohnať a vybrať, zostavil? Ja som sa snažil vždy vnímať svoju pozíciu zodpovedného manažera alebo trénera, alebo kouča, alebo akokoľvek to nazveme, ako niekoho, kto má veci skladať, kto má dávať dohromady rôzne typy ľudí s rôznymi povinnosťami, hľadať spôsob využitia tej najvyššej kvality. Ja si myslím, že coaching je dneska jedna vážna oblasť riadenia ľudských zdrojov a všetky tie pravidlá, ktoré fungujú na tej úrovni riadenia najvyšších podnikov, tie určitým spôsobom fungujú aj v tom športe a zase naopak. Je to jednoducho skúsenosť, ktorú som získala. Možno, že aj preto ma niekedy volajú práve na prednášky, ktoré s týmto pojmom coachingu súvisia a kde sa vlastne hľadajú tie paralely medzi tým, ako to funguje v tom športe. A hľadajú ich tí ľudia, ktorí riadia ľudské zdroje vo vážnych spoločnostiach. Hej. Čiže v tomto si myslím, že je taký ten prvý moment. Že tam musí byť cukor a bič, že tam musí existovať odmena a trest, to je jednoznačné. Ale v každom prípade, čím vyššie ideme, tak tým viacej hovoríme skôr o tej odmene. V zmysle možno pochvaly, možno nejakého objektívneho hodnotenia. Trestať niekoho, koho som si vybral ako hráča, ktorý má plniť naše spoločné ciele, to asi neprichádza do úvahy, to je nezmyslom. A už absolútnym nezmyslom je ho nejakým spôsobom verejne pranierovať, kritizovať a podobne, čo sa niekedy akože by očakávalo a podobne, ale to jednoducho nemá miesto v tej kultúre, ktorú si myslím, že je dneska vo svete v oblasti športu tá dominantná a hľadá vlastne spôsob, tá kultúra, ako priniesť vlastne tú najvyššiu kvalitu toho prejavu každého športovca, hráča, smerom aj cez tie médiá, k tomu divákovi, k tomu fanúškovi, aby vznikol z toho taký ten pozitívny dojem. Samozrejme, že nie všetci môžu vždy vyhrať. Ono to tak je, že jeden alebo odchádza z toho kolbišťa porazený. V každom prípade aj ten, kto odchádza, by mal odísť so styčenou hlavou a mal by odchádzať s tým, že odviedol to penzum, ktoré sa od neho očakáva, to svoje výkonnostné maximum, s vierou, že uspeje, a keď sa to nestane, to, tak je to šport, a pretože sú tam dvaja, ktorí sa o to bijú, tak sa to tak nejak vo všeobecnosti aj vníma. Čiže ja nemám veľmi rád také strašne veľké oslavy za niečo, keď sa niečo podarí, fajn, patrí to k tomu, potrebuje to zrejme aj tá spoločnosť a podobne. Zas nemám rád ani to stínanie hlav a podobne, keď sa veci nejak celkom nevydaria. Trošku takej tej primeranej rovnováhy tomu. Lebo však ten život ide ďalej a tie majstrovstvá sú o rok, olympiáda je o 4 roky a tie veci sa potom nejakým spôsobom opakujú a prinášajú. Hlavne, aby prinášali ľuďom ten pocit, že veci fungujú. OK, ale veľmi emotívny šport, je tam plná aréna, sú tam tisíce ľudí, napätie, najmä ak sú tí rivali, súperi veľmi vyrovnaní, takže tam je každý detail dôležitý, takže tamto koučovanie treba z tej striedačky, má svoje čaro. Hokejový tréner navyše má ešte dve prestávky po jednotlivých tretinách k dispozícii, takže čo tam v tej kabíne, ako dá sa nejaké také spoločné črty vybrať, alebo každý tréner to zrejme rieši inak, prípadne zapája do toho aj nejaký možno tých najskúsenejších hráčov, ktorí tam čosi pomôžu, najmä v tých prestávkach urobiť, stmeliť ten manča, pretože ak sa prehráva,
inak sa musí asi debatovať po tretine, ako keď sa vyhráva, pretože tam to musí fungovať rozdielným spôsobom. Viete, ono, každý ten zápas má, ako, nepovedal by som, že inú dôležitosť, ale je iný. Je osobitý, je v rámci tej hierarchie niekde posunutý a podľa toho samozrejme aj fungujú tie emócie a podľa toho aj ten coach a jeho kolegovia musia do tých vecí alebo nemusia vstupovať alebo viac alebo menej zasahujú. V každom prípade to je asi, by som povedal, tak ako to vnímam, že tí hráči, ktorí tvoria reprezentáciu, oni toho svojho kouča, toho najvyššieho, vo veľa prípadoch ani nepotrebujú. Oni vedia, čo majú hrať. Tam proste jednoducho mi to prípada tak, že sledujem čas a dávam pokyny, kto, kedy, kam ide a podobne, aby prišlo k takému rovnomernému vyťaženiu hráčov, aby neutekali na tú presilovku vždy tí, ktorí sú na to zvyknutí zo svojich klubov, ale aby prichádzalo k tomu vyváženému rozloženiu tých síl, lebo ten turnaj je náročný, je dlhý a podobne. Ale prichádzajú potom momenty, kedy niektoré veci nevychádzajú a v tom momente aj tí najskúsenejší hráči sa obracajú smerom na toho, kto stojí pred nimi alebo za nimi v tej pozícii a on musí byť pripravený urobiť to správne rozhodnutie. Keď ho vie urobiť a keď to rozhodnutie má aj štipku toho športového šťastia a je založené na znalosti toho prostredia, je to fajn a tí hráči to cítia, ocenia to a potom vzniká taký ten pocit dôvery a rešpektujú to. A na to musí mať človek veľa šťastia, aby sa mu to podarilo urobiť v tých momentoch, kedy sa láme chlieb a kedy prichádza vlastne k tomu pozitívnemu zvratu alebo k tomu pozitívnemu záveru toho celého. A o tom sú potom aj tie vstupy do tej kabíny cez tú prestávku a voľba tých slov, lebo nejaké nadávky a hrubé slova a degradovanie hráčov, o čom bohužiaľ sa veľakrát presiečam. A niekedy presiečam, packa padne, nie na sále, ale v kabíne. Že? No a o čom sa teda bohužiaľ hlavne u mládeže niekedy ako dá hovoriť, ako nie to o nejakom tom negatívnom prístupe trénerov. Toto na tejto úrovni, chvála Bohu, nepripada do úvahy a vždy som sa snažil aj so svojimi kolegami, aby tam to prostredie bolo síce emocionálne, aby bolo motivačné, aby bolo pozitívne, pretože každý ten hráč prichádza do reprezentácie s vôľou urobiť maximum preto, aby nastal úspech, aby priniesol niečo pre ten úspech a vyčítať mu veci, ktoré sa udejú nejakým hrubým spôsobom, to ako nemá zmysel. Mal si také nejaké pomôcky, Tarasov, ten mal ten svoj povestný zápisník, všetko si tam písal, videl to, ako to využil ďalej. Takže aký bol tvoj spôsob? V každom prípade poznámky jednoznačne, lebo jednak príprava na zápas vždy pre toho hráča znamená tiež určitý návod, ktorý je potrebné, aby rešpektoval a tá príprava musí byť samozrejme potom aj určitým pomocníkom pri analýze toho zápasu, ktorý sa dokončil, do akej miery sme naplnili to, čo sme si v tom zápase dali za cieľ, aké úlohy sme si dali a to v podstate človeku potom pomáha pri ďalšom určovaní zmien v zostave a pri určovaní možno niektorých tých zámerov v oblasti taktiky, pri posunoch možno programu dňa a podobne. To sú všetko veci, ktoré sú veľmi dôležité a na tých turnajoch sa ukazuje, že rozhodujú maličkosti. Napríklad je to otázka treba z dvoch po sebe nasledujúcich zápasov v dvoch dňoch, čo je z hľadiska fyziologického veľakrát vážny problém, ktorý si páni z IHF nevždy uvedomujú. Dobre, ešte sa vrátim k tomu šampionátu v Göteborgu, pretože tam to bol vrchol zrejme tvojej trénerskej kariéry. Tam myslím aj novinári ťa ocenili, pretože tie vzťahy vždy ty si mal korektné. Nejakú takú príľbu vikingskú ti myslím venovali, ktorú potom, keď sa na námestí SNP to zlato oslavovalo, tak živel Palfi to nejako venoval, alebo dal to tam tomu davu, tým nadšeným fanúšikom. Ty si potom, tuším, neskôr podobnú zohnal, kúpil vo Švédsku. Takže vrátim sa k tomu šampionátu, aj k tomu, aký je tvoj vzťah k médiám a ako sa to treba zdá využiť aj z hľadiska budúcnosti a ďalších vystúpení reprezentačných mustiev. No, ja by som povedal tak, že
To Švédsko v podstate bol takým jeden vážny vrchol, kde sa ukázalo, že tá generácia naša hokejová hrácka bola v tom čase tá najsilnejšia alebo jedna z najsilnejších vôbec na svete a vzťah tej reprezentácii bol určujúci aj pre tie vzťahy smerom k fanúškovskej obci a samozrejme médiá ako ten transformátor tých nálad sú veľmi dôležitou súčasťou toho celého. Ja som sa snažil s médiami a s ľuďmi z médií vychádzať ako na základe takej pochopenia si vzájomnej pozície, kto čo máme a kto čo plníme, aby oni dostali všetky tie informácie, ktoré majú mať a potrebujú a aby zase my sme nedostávali poza uši v každej tej správičke, ktorá sa týka nejakého niecelkom vydareného momentu, pretože je by veľmi nepríjemné, keď sa médiá pustia kriticky do jednotlivých hráčov a podobne, keď niekedy nepoznajú celkom to prostredie a tie dôvody, ktoré vznikli, pretože hráč napríklad nie že odmietne reprezentáciu, ale ospravedlní sa z reprezentácie a médiá sa tohoto veľmi radi chytajú. Čiže toto je taká oblasť, ktorá je veľakrát veľmi citlivá a je treba si dávať vážny pozor, aby sme skutočne nestratili dôveru tých hráčov, ktorí do tej reprezentácie majú prichádzať aj v momentoch, kedy možno pre nich to nie je práve to najpohodlnejšie a najlepšie a najschodnejšie riešenie, pretože sú to tiež väčšinou už otcovia rodín. Majú za sebou dlhú sezónu, ktorá je voľakrát komplikovaná. Hokej ich živí, majú nejaké zmluvné povinnosti, do budúcna zmluvné vzťahy a podobne. To sú veci, ktoré takisto ovplyvňujú do veľkej miery to rozhodovanie. A na to nešťastie, my máme pomerne malý počet tých hráčov tej najvyššej kvality a musíme veľmi vážne uvažovať, ktorých tých hráčov v ktorom tom období do reprezentácie môžeme nominovať, pozývať na to, aby plnili tú svoju úlohu čo najlepšie, aby sme si udržali vlastne tú možnosť toho výberu podľa možnosti čo najširšiu a aby sme zároveň teda pri tých dosahovaní tých očakávaných výsledkov vytvárali priestor aj pre tých, ktorí sa tam majú tlačiť a ktorí budú vytvárať aj to konkurenčné prostredie a budú preberať do budúcna tú štandardu. A to je tá spoločný cieľ a myslím, že aj s tými médiami, lebo aj novinári žijete de facto z toho, že ten šport funguje a že funguje dobre, vtedy je to fajn. Vtedy sa aj vám tá robota robí ďaleko lepšie, ako vtedy, keď sa hľadajú príčiny neúspechov. Vždy je to tak, aj keď sme kedysi ešte prenosy robili, teda pokiaľ o mňa ide, keď sa vyhralo, tak bol aj komentátor dobrý. Keď sa prehralo, tak tam bolo tak chýb, hej, množstvo. Hej. Ja ešte jednu vec by som chcel spomenúť. Nevieme sa my nejako tak poučiť z tých našich úspechov. Ani nemyslím tak v tom ďalšom smerovaní a účasti na vrcholných podujatiach, ale prakticky v tých podmienkach, ktoré všeobecne pre ten šport sa na Slovensku vytvárajú. Nebolo to tak ani po Petrohrade, ani po Göteborgu, že by nám tu vyrástli zimné štadióny ako huby po daždi, ako sa tak stalo vo vedľajšom Česku. Jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol po roku 2002 prejsť tej polohy trénerskej do polohy funkcionárskej, bolo presvedčenie, že je najvyšší čas začať konať v tej oblasti vytvárania tých podmienok. To sa netýka len a len financií. To sa týka koncepcie vytvárania skutočne niečoho, čo môže v budúcnosti spoločensky priniesť významný posun dopredu. Zoberme si to z pohľadu vlastne existujúceho stavu. My nemáme jasne zadefinované postavenie športu spoločnosti. Nejakú objednávku spoločnosti. Proste jednoducho máme nejaký zákon o športe, ktorý nehovorí ani najmenej o tom, akým spôsobom ten šport skutočne má byť financovaný, akým spôsobom sa majú správať investičné celky, kto je zodpovedný za rozvoj infraštruktúry a podobne. To je všetko ponechané by akoby na obce, ktoré nemajú peniaze a podobne. To nie je garanciou toho, že ten šport môže nasledovať. Napríklad v čase, kedy sme skutočne brali a žali medaily, tak bol prísľub od vlády vtedajšej, že postavíme na Slovensku 30 tréningových hál, hlavne pre mládež a podobne. Nezrealizovala sa z toho v podstate ani jedna jediná, ktorá sa postavila, bola súkromná investícia Gáborika. Veľká škoda, pretože jednoducho ten šport v tom čase si to zaslúžil a možno aj ekonomická situácia to dovolovalo. Neudialo sa tak. Nevyužitá šanca. Nevyužitá šanca. A to sa týka potom ďalších vecí, ktoré s tým súvisia. Hej? Také projekty, ako sme v hokeji treba
spustili projekt reprezentačnej 20-ky, ktorý mal mať náväznosti, v oblasti juniorského dorasteneckého hokeja, prepojenia strednej školy so športovou prípravou. Nielen športové gymnázia, ktoré slúžia viac menej individuálnym športovcom, ale aj pre tie kolektívne športy, také akadémie, futbalu, hokeja, to je nevyhnutná potreba. Nie len lokálne, ale by som povedal tak celoplošne a hlavne v dôsledku potreby vytvoriť kvalitu, ktorá bude schopná v budúcnosti konkurovať tomu, čo sa deje vo svete. A ten svet uteká. To sa pozrieme na to, čo sa deje vo Švédsku, čo sa deje v Rusku, čo sa deje vo Fínsku, dneska už aj v Česku a podobne. Všade to funguje. Len u nás, ako by sme sa stále uspokovali s tým, že máme nejakú históriu a mali sme vynikajúcu a stále ešte máme vynikajúcu základňu hráčov vysokej medzinárodnej kvality, ale všetci veľmi dobre vieme, že ten počet tých hráčov je akoby stále nižší, čo sa prejavuje aj v tých pozíciách draftových a podobne. A je výborné, že máme Mareka Daňa, je výborné, že máme Sikoru, že máme týchto chalanov, ako sú Hudáčkovci a podobne. To je všetko fajn, len je otázka, že či ten počet tých hráčov do budúcna nám garantuje to postavenie v tom svetovom športe, v tom svetovom hokeji, ktoré by sme radi, aby sme ho sa vedeli nejakým spôsobom do budúcna z neho tešiť. Verme, že niečo z týchto tvojich slov sa v budúcich rokoch naplní. No ale aby sme zakončili aj šampionátom, tak ako sme začali, ktorý sa rozbiehal. Čo hovoríš na ten systém? On je v podstate rovnaký oproti minulému roku, že tam tých po 8, tie dve skupiny, ale už štvrťfinále tam je zásadný rozdiel, že prvý hrá s tým štvrtým, ale z tej svojej skupiny. Považuješ to za posun? Áno, myslím si, že to je dobre. Hlavne to vyhovuje tomu zámeru, ktorý v podstate IHF sledovalo, že ten šampionát, pokiaľ má byť aj ekonomickým prínosom pre tých usporiadateľov, pre tých organizátorov, je dobre, keď sa ho zúčastňujú dve krajiny, ako Švédi, Fíni si to dali dohromady. Tá divácka kulisa tomu takisto patrí. Odohrajú sa tie skupiny. Je to také, by som povedal, trošku spravodlivejšie, aj z pohľadu nasadenia tých mužstiev a každý si de facto určitým spôsobom je zodpovedný viac menej sám za seba v tom vývoji v tej skupine. To znamená, že tam ťažko nejakým spôsobom hľadať výhovorku. To, že zostal ten jeden štvrťfinálový zápas možno menej atraktívny práve z dôvodu toho, že sa odohrá vnútri v tej skupine, to je zase daň tej logistike a tomu, aby neprichádzalo k veľa presunom, ale v každom prípade sa to dá nejakým spôsobom tolerovať práve z dôsledku toho, že potom tá semifinálová časť sa odohrá v tom jednom meste a tam to prináša so sebou zrejme to zoskupenie tých štyroch najlepších, pretože obyčajne naozaj tí najlepší v tomto prípade sa posunú ďalej. Aj keď ten štvrťfinálový zápas býva vždy taký veľmi, veľmi ožehavý a musím povedať, že tam sa vlastne ten šampionát začína. Tam sa začína pre tých, ktorí sa do tej osmičky dostanú a to nie je to najjednoduchšie. Takisto o záchranu už sa nehrá. Každé to posledné mužstvo z oboch skupín, teda tí poslední dvaja, vypadávajú do Bčka. No, myslím, že to je zadaného stavu normálne. Pri 16 účastníkov by to ako nemalo zmysel, aby sa hrálo ešte o nejakú záchranu. A keďže my reláciu Bez dresu nahrávame v nedeľu večer, tak a vysielame pondelok o 23.15, tak si povedzme ešte tie zápasy, čo nás čakajú v pondelok, keď už budeme vysielať túto reláciu. Všetci budú vedieť výsledok Slovensko-Nemecko. Takže čo k tomu zápasu povedať? No nebude to jednoduché, pretože Nemci po tých dvoch zápasoch, kedy im ušiel vrabec hrsti vlastne v tom závere samotnom, dokonca si myslím v tom zápase nedeľnom proti Rusom môžu hovoriť trošku o krivde, lebo tá remíza asi pre nich by bola veľmi dobrá. Chvála Bohu pre nás, že to tak nedopadlo, pretože považujem Nemcov za tých priamých konkurentov v boji o tú pozíciu do tej prvej štvorice. Sú nebezpeční. Nemci sú veľmi nebezpeční, sú agresívni. Prestrelali Rusov v niektorých fázach zápasov výrazne. A musím povedať, že som bol prekvapený tým, ako suverene si počínali. Snáď ich ten zápas stal toľko síl, že to budeme vedieť, že to budeme vedieť využiť, ale v tomto momente to už všetci diváci vedia. No, ďalší súperi sú tam
Lotyši 9. mája, 10. Rakúsko, 12. Rusko, 14. Spojené štáty. To sú ďalšie zápasy, kde nás možno čakajú ľahšie, ťažšie. Ako to dá sa hodnotiť v tejto chvíli? Asi tak by som povedal, že bolo by ideálne, kedy v čase, kedy budeme nastupovať proti Rusom, už sme vedeli, že o ktorú tú pozíciu v prvej štvorici vlastne hráme. To by bolo to ideálne, čo by sa mohlo stať. Snáď sa to vydarí. Bude to závisieť samozrejme od toho, ako sa vysporiadame hlavne s tými Lotyšmi, ktorí vedia byť veľmi, veľmi ťažko odhadnutelní. Uvidíme, ako sa to skončí. Každopádne verme, že do toho štvrtfinále sa Slovensko dostane. Aby sme uzavreli tak ako vždy našu reláciu, takže tvoj taký najsilnejší športový zážitok, nemusí to byť samozrejme z hokeja. V tvojej kariére, hráckej, trénerskej. Tých zážitkov bolo veľmi veľa, ale samozrejme, že sú dva, by som povedal. Jeden bol samotné finále a jeho záver a príchod domov po majstrovstvách sveta v Göteborgu. To bolo niečo neuveriteľné. Napriek tomu, že všetky tie správy prichádzali o tom, ako národ žije tým našim vystúpením, tak všetky tie očakávania boli málo oproti tomu, čo sa skutočne dialo v tom čase, hlavne v Bratislave. A druhý pre mňa veľmi silný zážitok bolo vystúpenie našej reprezentácie vo Vancouveri, hlavne záver zápasu s Kanadou, kedy sme presvedčili hokejový svet, že vieme aj veľmi silnú a papierovo nadúpanú Kanadu dostať do úzkých a chýbalo len veľmi málo k tomu, aby sme v tom zápase dosiahli remizu a dožvie, ako by sa to bolo vyvíjalo ďalej. A to boli momenty, za ktoré sa oplatí žiť a žiť hokejom a žiť športom a urobiť maximum preto, aby sa mohli opakovať. Tak to bola taká pekná bodka za našou dnešnou večernou reláciou Bez dresu. Ďakujem veľmi pekne, že prijal pozvanie najúspešnejší slovenský hokejový tréner Jan Filc. Ja ďakujem za pozvanie. No a my sa, vážení diváci, rozlúčime konštatovaním, že o týždeň, keďže stále ešte majstrovstvá sveta budú pokračovať a vyvrcholia až 19. mája finálovými zápasmi, že našim ďalším hosťom bude kapitán majstrov sveta z Prahy, bývalý vynikajúci hokejista Darius Rusnák. Takže príjemný večer aj s ďalšími programami na teatri. Dobre.